Johnny a Will sú veľmi dobrí kamaráti. Veľmi dobrí kamaráti. Johnny a Will. Dobre sa lázať! Johnny! Johnny! Čo robíš? Johnny? Ja nič nerobím. Čo je toto, Johnny? A je to porno! Johnny? Ja by som sa na to nikdy nepozrel. OK, tak mi to daj. Nie. Pozeráš porno, Johnny! Pozeráš porno! Nie, nepozerám. Postav sa, Johnny. Nie. Postav sa, Johnny. Postav sa. Johnny? Áno? Postavíš sa hneď teraz! Nie. Nie. Johnny! Ty si sa pozeral na jedlo, neklamal si mi, Johnny! Ja by som nikdy neklamal. Ty si sa pozeral... Ty si sa pozeral na jedlo bezo mňa! Nie. Maj sa! Johnny! Pozeral sa na porno bezo mňa! Dobre sa lázať! Johnny!